Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás kapitola Jednotkové testovanie. Nemáme tu teóriu, tak sa hneď dáme do cvičenia číslo 0. O jednotkovom testovaní hovoríme vtedy, keď zistujeme funkčnosť jednotlivých častí zdrojového kódu. A práve tie jednotlivé časti nazývame jednotky. Jednotkou môže byť premenná, funkcia, trieda, metóda. A máme tu nejaké vstupy a očakávame nejaké výstupy. No ak sa tie vstupy budú rovnať výstupom po spracovaní tých vstupov, tak sme vytvorili dobrý program. Ak to tak nebude, tak máme v tom programe nejakú chybu. Keď sa pozrieme na to, čo tá funkcia f s tými vstupmi robí, tak pridáva tam vždycky pozdrav hi. Tak vyzerá to tak, že by ten náš program mal byť v poriadku. Takže začíname vytvorením objektu. Ten objekt má vlastnosť 0. To je prázdny reťazec. Takže hodnotou je primitívny prázdny reťazec. Potom tam máme vlastnosť 1. Hodnotou je reťazec s dievčenským menom. No a potom tu máme ešte vlastnosť 2. Hodnotou je reťazec Tom. Takže vstupný objekt máme vytvorený. Priradíme ho do premennej vstupy. Takže hodnotou tej premennej bude referencia na tento objekt. Pozerám, aký je čas, pretože o 4 vypínam kameru. Moje natáčanie je závislé od svetla a končím takú pol hodinu pred západom slnka. Teraz si vytvoríme objekt výstupy. Prvou vlastnosťou je vlastnosť 0. Hodnotou, očakávanou hodnotou je reťazec ahoj. Pre vlastnosť 1 očakávame, že tam bude reťazec ahoj siu. A pre vlastnosť 2 očakávame, že výsledkom práce nášho programu bude reťazec ahoj Tom. Môžeme vytvoriť globálnu premennú výstupy. Hodnotou bude referencia na tento objekt. Na riadku 11 ideme vytvoriť funkciu. Musím to trochu oddialiť. Takže vytvoríme funkciu na riadku 11. A tú funkciu priradíme do globálnej premennej f ako referenciu. No a teraz ide to vlastné testovanie. Chceme porovnať dve hodnoty. K tejto hodnote máme prístup. Výstup 0 je high. Máme prístup aj tej vstupnej hodnote, čo je prázdny reťazec, ale naskôr musíme zavolať funkciu. Niečo s tým vstupom urobíme a zistujeme, či to tá funkcia urobí správne. Správne znamená, že výsledkom bude reťazec high. Takže ideme volať funkciu.
Takže do zásobníka volaní si vložíme riadok 14. Tam sa chceme vrátiť. Tam budeme testovať tú podmienku. Volali sme funkciu, tak si musíme vytvoriť nový frame. Dobre, je 16 hodín. Vypínam kameru. Video samozrejme pokračuje ďalej. Vypnem to kameru aj fyzicky. Takže skončili sme tu. Chceme si vytvoriť ten lokálny frame. A zistíme si, aký má tá funkcia parameter. Tak voláme funkciu f. Čo to je funkcia na riadku 11 a tá funkcia f má parameter x. To bude naša lokálna premenná. A voláme ju s argumentom vstup, čo je referencia na tento objekt, a 0, čo je prázdny reťazec. Takže x bude prázdny reťazec. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. Na riadku 12 vraciame reťazec high a potom prázdny reťazec. To je dokopy high. A teraz je problém, že keď to budem dávať s týmito reťazcami, že či tu je medzera, vyzerá, že tam nie je, tak vyzerá to potom tak, že tieto dva testy neprejdú. No ale naskolíme na to, čo máme teraz, takže high, prázdny reťazec, takže to bude dokopy high. Môžeme tento frame zničiť a to high chceme vrátiť na riadok 14. 14 vyberáme z zásobníka volaní. Riadok 14. Takže toto nám vrátilo reťazec high. Toto je reťazec high. Takže je to pravda. Takže do konzoly vytlačíme, že prvý test prešiel. Nedávame tu apostrofy. Test 0 úspešný. Vyzerá to tak, že zatiaľ naša funkcia funguje. Dobre. Keďže táto podmienka bola pravdivá, else preskakujeme a ideme až na riadok 19. Tu chceme porovnať výstup 1, referencia na objekt 1. Mali by sme mať reťazec s medzerou. A zistíme si, či tá funkcia f nám správne vytvorí ten pozdrav zo vstupu 1, čiže z tohoto. Aj tam pridá, ale nevidím tu za tým medzeru. Zdá sa mi, že je to hneď natlačené za tým. Takže musíme opäť volať funkciu. Chceme sa tento raz vrátiť na riadok 19. Do zásobníka volaní dáme tu 19. Vytvoríme si nový frame. Premenná je tam x. To zodpovedá tomuto parametru. A návratová hodnota bude ahoj plus to x. A ešte naskôr to x tam musíme vložiť. Takže voláme to s týmto argumentom. Vstup a vlastnosť 1. Takže reťazec siu. No ideme vrátiť ten reťazec. Nie je tu medzera, takže reťazec by mal byť stlačený dokopy. Takže funkcia končí svoju činnosť, frame už nezaujíma, ničíme ho.
A na 19 chceme vrátiť ten výsledok. 19 vyberáme do zásobníka volaní. Takže ten reťazec bude aj sú bez medzery, dokopy. Ale očakávame výstup s medzerou. Reťazce sa nerovnajú, takže podmienka nepravdivá. Vtedy urobíme túto časť else inak. Takže do konzoly by sme mali napísať test 1 neúspešný. Takže log a uvidím, či som to naozaj správne pochopil, že tam tá medzera nie je. Takže test 1 neúspešný. Super. Takže keď tento test v reálnom živote spustíme, tak potom budeme hľadať chybu a tú chybu nájdeme pomerne ľahko. Zistíme, že tu sme zabudli dať medzeru. Nemal by prejsť ani ten posledný test. Takže do konzoly sme to vytlačili. Dostávame sa na riadok 24. Teraz ideme porovnávať. Chceme mať výstup ahoj Tom, ak naša funkcia pracuje, tak zistíme, keď použijeme vstup Tom, či dostaneme hi, medzera Tom. Tak ideme volať funkciu F. Do zásobníka volaní si vložíme 24. Vytvoríme si nový frame. Voláme funkciu F, tam má parameter x, to bude naša premenná. No a voláme tú funkciu s týmto argumentom, čo je reťazec tom. Dobre, musím zapnúť svetlo. Pokračujeme ďalej. Takže na riadku 12 ideme vrátiť aj tom opäť bez medzery. Takže frame môžeme ničiť. A chceme to vrátiť na riadok 24. 24 vyberáme do zásobníka volaní. Takže tu budeme mať aj tom bez medzery. Tu aj tom s medzerou. Tie reťazce sa nerovnajú, tak opäť vytlačíme do konzoly tento riadok, že test neprešiel. Takže dáme log a bez úvodzoviek dáme, že test 2 neprešiel.